Tak to vyzeráme. A myšlenku som dokončil, myšlenku som nestihol, že pokiaľ cestuješ nejaké parádne bytovky v pozadí, hej, gíčovky, pokiaľ cestujete bežným vlakom, hej, krátku tráť, je dobre ísť na WC predtým. Tu je to veľmi ohubu v týmto vlaku. To ešte nie je plný, hej, on môže byť taký plný, ale že človek nevíde von. Toto je ešte v pohode, podľa mňa, to je ešte celkom v pohode. A sa lúčime so stanicou supermodernou. Tam vidím, ako sa stavia niečo, staviame žeriavy. Tady sa niekto môže smáť a tady sa staví, tohle je tvrdá síla. Jeřáby, jeřáby, ideme kepředu.